Zdravím vás ľudia krásni, po dlhšej dobe tu máme ďalšie videjko, tentokrát o žitkovských bohyniach, o magických ženách praslovanskej tradície. Ale predtým, než sa pustíme ďalej, tak komentujte, lajkujte, zdieľajte, vysielajte dymové signály, všetko. Ku tejto knižke som sa dostal od Kateřiny Tučkovej, ktorá napísala rovnomennú knihu Žitkovské bohyne. Poprvýkrát som o nej počul asi pred 3 rokmi a na tento popud som sa vydal na toto miesto 3,5 hodiny autobusom. Len na otočku sa pozrieť. Bolo to veľmi zaujímavé miesto a prvá vec, čo ma napadla, bola, že niekedy by sa mi páčilo na takomto mieste spraviť nejaký šamanský rituál. Nuž a k tomu neskôr aj došlo, bolo to vlastne tento rok, ale o tom neskôr vo videjku. Kde tá Žitková vlastne je a prečo toľko o nej točím? Prečo je vlastne tak podstatná? Žitková spolu s ďalšími obcami ako Komňa alebo Lopeník patria do Moravských Kopaníc, čo je časť lokácia na československom pohraničí. Sú tam také menšie hory a dediny alebo domy v týchto dedinách sú rozsypané 5 km tu dom, 10 km tu dom. Zem tam nie je moc úrodná, hodne tam prší a celá táto oblasť je hodne izolovaná od zbytku sveta. Možno aj práve toto je dôvod, prečo to slovanské duchovno alebo čarodejníctvo sa tu uchovalo. Čo sa týka knižky, tak tá rozoberá príbeh Dóry, ktorá je netier jednej z posledných bohyní, Súrmeny, a ich príbeh cez rôzne režimy, cez rôzne generácie. V tejto knižke sa tiež Dora stane niečo ako dokumentaristkou, ktorá sa potom pídi v rôznych archívoch a dokumentuje predkyne tejto bohyne až do doby kresťanskej inkvizície, keď sa upalovali čarodejnice. Samotná knižka je tiež predkaná týmito rôznymi listinami archívov, takže pôsobí veľmi vierohodne, pôsobí vlastne ako dokument. Keď som sa však potom ako pídil, čo je na tom skutočne pravdy, tak mi bolo povedané aj z úst niektorých ľudí zo Žitkovej, alebo aj na internete sa dočítate, že časť je fikcia a časť je založeného na pravde. Niektoré mená bohyň boli zmenené, niektoré bohyne boli trošku skreslené a domyslené. Takže tieto bohyne v tejto knižke sú vykreslené cez rôzne režimy. Ako som povedal, prvé bolo pálenie čarodení. Vlastne vedelo sa a vie sa na Žitkovej, že bohyne tu ako keby vždycky boli po stáročia. A tiež sa vedelo, že táto tradícia sa predáva ústne z matky na dcéru, vždycky v ženskej línii, alebo z babičky na vnúčku. Počas čarodejnických procesov prirodzene dogmaticky, sociopaticky kňazi upalovali magické ženy, pretože tomu absolútne nerozumeli a báli sa toho. Potom neskôr, keď prišli nacisti do Česka, do Československa, tak paradoxne boli práve že bohyne chránené režimom a spústa významných pohlavárov a generálov sa za nimi chodilo liečiť. Pretože mnohí možno z vás nevedia, ale Hitler mal vo veľkej úste okultizmus a všetky tieto náuky. Nuž a potom za komunistov boli bohyne zase paušalizované, pretože komunisti a ich vedecký materializmus cez ich racionálne egá nedokázali pripustiť magično. K dokresleniu toho asi ako to vyzeralo počas žitia ľudí na Kopaniciach v minulosti, vám doporučujem pozrieť si film Kráva. Ľudia zlatí, ten film sa fakt volá Kráva, proste kráva. A dopozerať ho dokonca, to je fakt ako nadľudský výkon. Ja som si snáď myslel, že ho 20 krát vypnem. To bolo proste až miestami utrpenie. Ale stejne ľudia zlatí ho pokladám za veľmi dôležitý film pre ilustráciu toho, ako sa asi žilo, aká asi chudoba bola, čo vlastne ľudia mali na mysli. Skoro každý deň to bolo prežitie, mať strechu nad hlavou, jesť. Akí boli jednoduchí a v podstate i na seba hrubí títo ľudia. Ako vlastne to mali ťažké a prečo vlastne žili tak ďaleko nejakých veľkých osád a nosili si všetky veci, včetne materiálu a jedla vysoko dohovor. Možno, že takto žil niektorý z vašich detkov alebo babičiek. Asi sa takto žilo i počas rôznych režimov a počas rôznych vojen, že ľudia vlastne nevedeli, čo bude zajtra, kedy budú jesť, ako budú jesť, kde budú jesť. Mali to v podstate veľmi ťažké. A je to možné i nejaké učenie a poučenie pre nás v dnešnej dobe, keď máme bázické materiálne potreby splnené, ako si to môžeme veľmi vážiť a venovať svojmu kreativitu na ďalšie úrovne. Ďalší film z tejto doby je film Škaredá dedina. Tiež sa na to pozrite, je to od toho istého režiséra. Škaredá dedina zobrazuje rôzne vzťahy zo Žitkovej a z tejto komunity, keď boli ľudia na seba často priami, moc neboli nejakí výreční, rozprávali len to najdôležitejšie, ako si často závideli, ale väčšinou to bolo len preto, že sa sami báli o prežitie, ako ich často devastoval alkohol. Ľudia zlatí, o tom nie je moc čo dodať. Alkohol ničil generácie, rody, národy, Slovanov, európskych od nepamäti. Čo sa týka tejto chudoby, tak na týchto stráňach, ako som povedal, nebola moc úrodná pôda, rástlo tam nejaké ovocie, takže dosť veľa sedlákov,
včetne bohyň, mali nejaké sušárne, kde sušili ovocie a jedným z veľkým majetkom bola vlastne krava, ako v tom filme Krava. Bol to obrovský majetok pre týchto ľudí. A kto mal koňa, tak to bol najväčší luxus, že sa mohol veľmi rýchlo pohybovať z bodu A do bodu B a nemusel to šlapať, ako to kedysi ľudia šlapali hore, dole z dediny 5-10 kilometrov. Veľmi fascinujúca vec na tejto knižke pre mňa bol fakt, že toto duchovno, toto bohovanie, čo tieto bohyne robili, tu bolo vždycky. A nikto vlastne nevedel odkiaľ. Keď som sa potom začal pídiť ďalej na internete, alebo aj od ľudí, ktorí som v Žitkovej stretol, tak som zistil, že tieto rody sem prišli niekde z oblasti Rusínska, čo je na česko-polsko-ukrajinskom pohraničí. A keď som sa pídil ďalej, tak som zistil, že ešte stále tam žijú magické ženy, ktorým sa hovorí šeptuchy. Sú to také nejaké čarodejky, sú to niečo ako šamanky, slovanské šamanky, veštkyne. A je to veľmi fascinujúci názov šeptucha, ako keby niečo šepkala, nejaké zaklínadlo. Dôkazom preto sú vlastne výšivky, ktoré sa našli v Žitkovej a ktoré sú podobné s rusínskymi. Takže poďme teda vlastne k samotnému bohovaniu, k tej praxi týchto magických žien, týchto bohyň. Prvá vec, ktorú robila každá bohyňa, to bolo veštenie z vosku. Oni vlastne rozohriali vosk a potom tepli ho začali liať do vody. A na základe tvárov, ktoré sa tam začali ukazovať, tak začali veštiť. Predstavte si, že ste prišli ako za nejakou starou babkou, babou Jagou a ona začala liať vosk do vody, pozerala do ňoho a začala vám rozprávať. Kedysi dávno, pred 5 rokmi si mal zlomený lakeť a v budúcnosti budeš mať takú a takú manželku a zomreš vtedy a vtedy. A skláňala sa na tú nádobu s vodou. Takto to fungovalo. Čo sa týka bohovania a ďalších vecí, čo tieto bohyne robili, tak oni integrovali do staroslovanskej viery kresťanstvo. Oni sa pokladali za dobré kresťanky, ale z každej strany bolo cítiť pohanstvo, bolo cítiť vlastne staroslovenskú prírodnú vieru. Používali teda hodne zaklínadiel a zariekávadiel, ktoré vlastne, keď to prirovnáme k nejakým šamanským ikaros alebo indickým mantrám, tak sa jedná o podobné veci. Aj keď si rozoberiete nejaké indické mantry, tak ono to znie exoticky, ale keď sa to preloží, tak sú to bežné veci, ako vítam ťa slnko, príď slnko a povedzme a tak ďalej. To isté ikaros, pošli nám liečenie, daj nám liečenie a tak ďalej. Takže to isté mali žitkovské bohyne. A čo je zaujímavé o týchto zaklínadlách, tak čím viac sa opakujú, čím viac sa rímujú, čím viac ich máme v sebe a silnejšiu emóciu a zámer v nich, tým viac si dokážeme zmeniť stav vedomia a naladiť sa na tú vec, ktorú vlastne chceme. Je to vlastne taký šamanizmus. Takže ja vám teraz prečítam úryvok z jedného zariekavadla, ktorý používala Irma Gabrhelová, posledná žitkovská bohyňa. Započínam ja své veci, ne zlú mocu, ale Božú mocu z Krista Pánu do pomocu. Rekni mi vosku voščíčku, co pak je z dorlu dorlíčku, stívku švarnú, čo s ňou bolo, čo s ňou bude. Rekni mi, ako sa jí povede na zdraví, šťastí, Božím požehnání. Zaklínam ju s Bohom prvýkrát, ve jménu Otca i Syna i Ducha Svatého, nech príde i prespie, milá, preblahoslavená Panenka Mária, nech príde a pomôže tejto dorličke, aby za túto šlo zdraví, šťastí, Boží požehnanie. Ďalšiu vec, ktorú bohyne ovládali, to bolo bylinkárenie. Boli fakt expertky na všetky rôzne rastlinky, ktoré rástli v okolí a ktorá čo lieči. Jedna močák, mechúr, srdce, dokázali liečiť plodnosť, pomáhať ženám, aby boli tehotné a tak ďalej. Boli s tom skutočné dobré. Takže ovládali mágiu zeme. Toto predávali niekedy aj ruky od matky na dcéru. Ďalšie veci, ktoré tiež bohyne robili, boli napríklad kúzla lásky. Keď povedzme nejaké dievča chcelo získať nejakého chlapca, ktorý si ju nevšímal, alebo proste len chcelo manžela, pretože v tomto kraji ako dievča bolo veľmi ťažko prežiť bez muža. Tak ju bohyňa zobrala za splnú niekde rieke, tam ju polievala vodou, preriekávala nejaké zaklínadla, dala jej bylinky a potom jej napríklad poradila, aby chlapcovi niečo upiekla, dala do toho svoj vlas a tento chlapec to následne zjedol a zalúbil sa. Alebo tam bola tiež jedna bohyňa, ktorá robila čiernu mágiu a za ňou chodili ľudia, keď chceli niekoho zakliať, alebo doslova, keď chceli niekoho zničiť alebo zabiť. Ľudia zlatý malá odbočka k morálke. Kedysi nebol ten život až tak morálne vyhranený, alebo aj keď si zoberiete amazonský šamanizmus, tam proste život a smrť je prirodzená súčasť kolobehu a prežije len ten najsilnejší. Tam sa to až tak morálne nehodnotí podľa nejakých európskych pravidel. Tam sú vojny medzi šamanami veľmi bežné, tam sa zaklína a robia kliatby veľmi bežné. Takže takisto to bolo v tom prírodnom duchovne aj u nás kedysi. Tiež tam bola jedna bohyňa, ktorá robila, dneska by sme povedali, nejakú chiroprax. Dokázala narovnávať zlomeniny alebo vyklbené kĺby, dokázala napravovať chrbtice a tak ďalej. No a potom Surmena, ktorá je v tejto knižke, dokázala zariekavať počasie, čo mi prišlo veľmi fascinujúce.
postavila sa do dverí, opakovala nejaké zaklínadlo a dokázala odohnať búrku. A o tomto vám tiež prečítam. Protiv se vám Otec nebeský, Bůh všemohúci, protiv se vám Syn jeho najmilejší, protiv se vám i Duch svatý, Hagios, Oteos i Schiros, svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů, plná sú nebesa a země velebnosti tvé a slávy tvé. Táto mračná zakalená a buřlivá povětří zažeň, jakož i všechny neřesti v nich škodlivé, krupobytí hromy a blesky. Prosíme, rozežeň a skaž Bůh všemohúci. Zaklínám vás skrze den súdny, skrze všemohúciho a všemu zlému hrozného Boha, abyste krupobytí od osení a zahrad odvedli a na hory, na skaly, na lesy a vody obrátili, kde žádný neseje, nesází a neštěpuje. Otče náš, jen si na nebesích, posvěcej jméno Tvé, jak v nebi, tak i na zemi, a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim vinníkům. A zbav nás zlého, Duch Svatý, jeden Hospodin, na vieky. Amen. Takže ako som povedal, môžete to vidieť pretkané kresťanskými slovami a rôznymi postavami. A čo je zaujímavé, sú tam 3 grécke slova, názvy, ktoré znamenajú niečo ako svätý, anjel a tak ďalej. Toľko teda k bohovaniu. Takže po prečítaní tejto knižky som sa fakt rozhodol a s 2 kamarátmi zorganizoval malý šamanský rituál. Prenajali sme si jednu veľmi magickú chalúbku a možno niekedy dávno aj v tejto konkrétnej chalúbke liečila žitkovská bohyňa. Inak, keby niekoho zaujímalo toto miesto, napíšte mi a ja vám pošlem odkaz. Je to veľmi krásna chalúbka, ktorá má prvky toho starého života s tou pecou, tým nábytkom, s tými rôznymi obrazmi, ako sa žilo, ale zároveň je to trošku vynovené pre modernejšieho človeka. Takže sme sa vydali na miesto a prvý deň sme si spravili tento šamanský rituál s ohňom, s bubnami, prvkami rozšíreného vedomia a s nalaďovaním sa na našu vlastnú cestu a na seba. Ako mi bolo neskôr povedané, tak samotná táto krajina má nejaké zvláštne siločiary. Aj samotné tieto bohyne povedali, že oni by možno nedokázali tak efektívne liečiť a pomáhať ľuďom na nejakom inom mieste. Samotná tá krajina má niečo do seba. Ja som sa v tej chalúbke a v celej tejto oblasti cítil proste bezpečne. Mal som pocit, že keď to možno aj racionálne neviem, takže na emočnej a hlbokej úrovni sa niečo vo mne spája, niečo sa deje. A vlastne celá táto oblasť tej chalúbky, tej žitkovej je absolútne magická. Tie lesy, tie rokle, tie rôzne tvary stromov a staré huby, tie zvieratá, čo tam behajú, tie vetry, čo tam fúkajú, je to celé krásne a magické. Ľudia zlatí, ja to doporučujem každému z vás, ak chcete skutočne vypnúť i svoju myseľ od mobilov, nebudete mať ani potrebu na ne klikať v takejto krásnej magickej prírode s oblohou a hviezdami nad sebou. Dobijete sa a vyživíte sa niečím veľmi hlbokým a niečím veľmi starým a krásnym. Nuž a druhý deň nášho pobytu v Žitkove sme šli navštíviť múzeum poslednej žitkovskej bohyne Irmy Gabrhelovej. Prvá vec, čo mňa napadla, keď som videl toto múzeum, čo som neskôr povedal majiteľovi, bola, že kebyže ja dostanem do rúk takéto úžasné liečivé miesto, tak ja v tejto tradícii pokračujem a spravím tam niečo ako retreat, niečo ako liečebno-oddychové centrum, niečo ako šamanské stredisko. Majiteľ samozrejme rozprával strašne, Ježiš, nie, a bohyne by to nedovolili, kto vie. Ja neviem, čo by kto dovolil, ale mi to príde ako absolútne prirodzené pokračovanie. Každopádne si hovorím, lepšie múzeum a nejaká osveta ako nič. Nie je to v mojich rukách, je to v jeho rukách, je to aspoň nejaký krok niekam. A čo je veľmi fascinujúce, že i bežný človek dneska, nielen ľudia z nejakej duchovnej sféry, má záujem o to prvotné, o to prirodzené a vlastné duchovno. Chodí tam obrovské množstvo ľudí. Vlastne Žitková a Prdelákovice je v podstate na konci sveta. A keď my sme tam boli jeden ten konkrétny víkend, nič špeci sa nedialo, tak bol celý ten hotel vybukovaný. Takže ľudia tam radi chodia do krajiny, do múzea, načerpať energiu, inšpiráciu a možno podvedome sa spojiť s niečím starým, s niečím prastarým slovanským. Takže vchádzame do múzea a kamarát mi hovorí, Ježišmaria, 1,5 hodiny prednáška, to sa snad zbláznim. Ja som myslel, že len pôjdeme dnu a von, pozrieme sa, čo tam je a hneď fičíme preč. Nakoniec sme všetci vydržali a musím povedať, že prednáška bola skutočne fascinujúca. Jak keby ten majiteľ udržal našu pozornosť celú túto dobu. Už len keď sme vstúpili na dvor, kde veľa ľudí sedelo a čakalo na bohyňu, až ich bude liečiť, bol nabitý energiou. A majiteľ nám tiež rozprával, že sa tam deje skutočne anomálie. Niektoré malé deti tam opisujú osmičky dookola, alebo niektoré deti sa tam začnú točiť v kruhoch. Tiež sa mu stalo, že tam niektorí ľudia doslova odpadli. Ja som už na dvore cítil nejakú energiu, ale musím uznať, že najsilnejšiu energiu som cítil v spálni, v miestnosti, kde Irma najviac liečila.
Tam som cítil skutočné prúdenie a miestami som si hovoril, že mi je to až skoro nepríjemné, ten pretlak tej energie. Tiež musím povedať, že niekoľko žien okolo mňa asi v polke odišlo. Ja neviem, či to nevydržali. Za mňa vypadali trošku negativisticky, že kultivujú hodne negatívnych myšlienok. A jak som ja vyhodnotil vlastne toto miesto, ak je toto miesto plné siločiar, celá tá Žitková, plus táto bohyňa bola nadaná nejakými silami a hodne tam liečila, tak si myslím, že na tomto mieste je nejaký vortex energie. A keď do takéhoto vortexu príde negatívny človek, ktorý má v sebe hodne blokov, tak táto energia začne do neho prúdiť a začne tlačiť na tieto bloky. A ak ten človek má slabý nervový systém, tak sa môže stať, že to nezvládne, že ho to doslova vyhodí von, že skolabuje, že proste odíde. Tiež napríklad na deti, ktoré sú hodne vnímavé, sa môže stať, že začnú niečo channelovať, začne cez nich prúdiť nejaká inteligencia. Takže ako hovoril majiteľ, niektorých to úplne absolútne doslova vykopne z dverí. Čiže na dvore bola napichnutá voda ze studánky, ktorej som sa napil a v skutku to bola veľmi krásna a veľmi výživná voda. Majiteľ nám tiež hovoril, že tam prebehlo nejaké meranie v Žitkovej a ukázalo sa, že tá voda obsahuje nejakých až 98% nejakých oživujúcich látok, včetne negatívnych jónov, vitamínov a tak ďalej, neviem čoho všetkého. A že bežná voda v kohútiku v mestách má snad 30%. Takže ja som absolútne presvedčený, že to nie sú len tie bohyne, ale celá tá krajina, nejaký genius loci, na nejakých siločiarach, ktoré robí celú tú prírodu, včetne stromov a vody a všetkého, totálne magickú. Posledná zastávka bola v kuchyni, ktorá vyzerala veľmi tradične a starobudo, v podstate ako moje babky, kde bol taký starý kredenec aj s tými rôznymi nástrojmi, vidličkami, rôzne tie obrazy kresťanskej tematiky. Boli tam tiež rôzne kroje a výšivky z tejto rusínsko-žitkovskej oblasti. A čo bolo veľmi zaujímavé, tak všetky tie stropy tých miestností boli strašne maličké. Ja merám 1,80 m a ten strop bol snad 10 cm nad mojou hlavou. Ako nám bolo vysvetlenia, tí starí ľudia boli veľmi malí, jak tam bola chudoba, jak nemali čo jesť. Boli to takí hobiti. Boli veľmi maličkí, aj tie kroje, ktoré nám ukazoval, to bolo jak kroj pre dievča. A to nosila proste žena v stredných rokoch, prípadne staršia pani. Takže ľudia zlatí, doporučujem vám návštevu tohto múzea poslednej žitkovskej bohyne. Aj ak nemáte nejaký mega veľký záujem o duchovno, na podvedovej úrovni vám to niečo dá a predá a spojí vás to s niečím. Možno s vašimi starobielými koreňmi. Aj keď možno vaši predkovia nie sú zo Žitkovej alebo vzdialené z Rusínska, tak je to predsa len slovanská tradícia. Ak by ste si chceli ešte viac dokresliť tú situáciu, ako to vyzeralo, ako sa vlastne čarovalo a čo tie bohyne robili, tak vám doporučujem dve knižky. Prvá je od Jozefa Hofera, Bohyne na Žitkové. Tento muž bol vlastne nepriateľom bohyň. On ich z časti mal v úcte, ale viac menej celý život škodil. A usvedčoval ich z toho, že klamú a podvádzajú ľudí a chcú ich oberať o peniaze a všetko je to podvod a trik. A v podstate v celej tejto knižke sa snaží odhaliť ich podvody na každom prípade. Avšak čo je na tejto knižke je pozitívne, je, že tam zachycuje, ako tieto bohyne čarovali. A veľa týchto zariekavadiel v pôvodnej forme, ako boli vyslovované, vlastne pramenia z jeho knižky. Druhá zaujímavá knižka je potom Žitkovské čarovanie od Jiřího Jilíka, ktoré si tiež môžete prečítať, aby ste si nejak spravili obraz, ako tieto bohyne čarovali, ako boli napojené na prírodzenú mágiu a používali silu slova, silu byliniek, aby liečili a pomáhali ostatným. Takže našu návštevu Žitkovej spojenú so šamanským rituálom pokladám za veľmi úspešnú. V našej chalúbke vlastne sa aj poriadajú rôzne ženské kruhy a rituály a ja som tam skutočne cítil prezenciu nejakej ženskej, možno starej, výživnej energie, ktorá mi šla až do koreňov. Takže záverom, ľudia zlatí, chcem vám všetkým doporučiť navštíviť Žitkovú. Či už je to múzeum Žitkovskej bohyne, napiť sa niekde z prameňa, pozrieť sa po lesov. Dobije vás to na úrovni, ktoré je možno za vašou racionálnou myslou a garantujem vám, že sa o trošku viac prepojíte so svojimi starodávnymi slovanskými koreňmi. Takže týmto sa s vami lúčim. Ľudia zlatí, nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať, vysielajte, píšte, dýmové signály, kričte a ja sa na vás teším zase na budúce. Majte sa zatiaľ, čau čau.